Čauky, tu je Papež Kamaráta a vítajte pri mojom ďalšom videjku. Dneska to bude zase z turistiky a čo by som povedal? Neviem, ideme do Medzela a teraz už tu nemám túto pomôcku, už musím iba držať s rukou kameru a musím takto držať, aby ste ma videli. Čiže ma bude bolieť ruka. Nie, že ma budú bolieť nohy, ale dokonca aj ruka. Čiže to je v prdeli. Dobre, tak zatiaľ čaute. Dobre, čiže teraz ste mohli vidieť takú menšiu ukážku, ako chodím. Neviem, v tomto videu chcem dať čím najmenej ukážok, lebo v tom minulom bolo dosť veľa ukážok. Pomaly vôbec som to nehovoril, a bolo tam dosť veľa ukážok. A tento diel si musím zapamätať. Že musím ukončiť ešte na túre. Alebo doma. Proste ho musím ukončiť. A nie zase napísať ja, hlava dubová. Čiže musím ho ukončiť. A tam mám Energy, nie Hell. A tam za nami je turistická skupina. Zase som tu sám, ako si už mohli všimnúť. Lebo Dominovi sa nechcelo ísť. A mohol kľudne ísť, lebo on išiel na ryby. A my sme teraz v Jasove. A tu je tiež rybník tam. Čiže takto a neviem, ideme z Jasova do Medzela nakoniec. Lebo neviem, čo sa stalo alebo čo. Čiže ideme z Jasova do Medzela, tam sa najeme, vypijeme kávičku fajnú, pivečko si dáme jedno a dačo fajné, podzub, je, dobre, už tam čo mám. Dobre, tak môžeme ísť domov. Nie, si tam dám nejaké fajné pivečko, ne? Nie, pivečko nepijem, no, ešte zatiaľ iba energy drink. Okay. A ja bolí ma ruka more. Prečo som nemal selfie tyč? Prečo? Musím na budúci si prichystať trošku skôr. To zasraté slnko ma poražila by ho. Tá obloha. Teraz ste asi prd videli. No ale teraz sme v nejakom krásnom lese, ako môžete počuť. OK, to asi by stačilo. No a no ja neviem. Dúfam, že sa vám bude toto videjko páčiť. Dúfam, že ho dobre upravím, lebo ja iba natočím nejakú blbosť a potom to iba upravujem. Minule som to upravovala asi sekundu. Presne som si to odstopoval na mojich neviditeľných hodinkách, prečo som nezobral kúrnik šopa na rámky. Ja som zabudlivý. Dobre, čiže odstopoval som si to presne 1,5 hodiny približne. Potom renderovalo sa to asi 2 dni, lebo som si stiahoval niečo na Minecraft, crashol mi komp, potom som to zase musel opravovať, čo už som na to dostal nervy a keby som mohol, tak tento to natáča. A teraz to pozerá, tak ho pošlem do... Tam ho pošlem. Nechcem tu nadávať, aby som mal o to menej práce s tým vypípávaním.
lebo jednu vec vypípať, to je, počkaj, 1, 2, 3, 4, 5. Približne 5 klikov. A je to asi na minútu. Dobre, čiže vidíme sa potom. Natočil som to trošku dlhšie, lebo mal som čo kecať. A potom už nebudem mať čo kecať, tak budem dávať ukážky, ako ma poznáte. Dobre, čauže. Dobre, čiže ja som späť. Neviem, či ma vidíte, ale zase tu mám energie. A je to jsem se bála. Energy, ktoré vám nemôžem povedať. Ten energy je veľmi fajn. A po mne tu je tá pavučina. Tam vzadu niekde je sloni. To není normální. Zasa môžete počuť prírodu. A my už ideme naspäť, lebo máme blbú vedúcu. Iba na tejto túre je vedúca. Čiže to je v prdeli. Je to perfekto. A oni sú už tam. Dobre. Tak to by bolo pre toto. To bude asi koniec. Dobre, čiže toto bolo také kratšie videjko. Bola tu iba jedna ukážka, čo som dodržal, že budem menej ukážok a viac budem hovoriť. Čiže keď sa vám toto videjko páčilo, hoďte like. Pardon. Keď nie, tak nie. Lajkujte, komentujte, zdieľajte, odoberajte a vidíme sa pri ďalších dieloch. Čaute.